Vy chlapci! Tomuto sa hovorí, že vytrieť kocúra, to slova do písmena, nakoľko burci zo Štefultova. 13.79, to je lepší terč. Vy vás určite bude tiež zaujímať. 14.05 a tam píšeme aj do tabuliek a do výsledkovej listiny aj jeden jedinečný pokus. Bol skutočne taký jedinečný, že nám ukázali proste, ako sa to robí. Takže páni, gratulácia aj z mojej strany.